Dobrý deň, dámy a páni, vítajte v tomto videu. A v dnešnom videu vidíme tento krásny server. Neuvidíme, dneska môžeme aj zobrať o tento, keď napríklad tam budeme postihnutí, alebo ja neviem čo, ale fakt mi to teraz nepáči. Čo to budeme robiť? Ja tu budem takto behať, ale potom ideme na B20 obdať. Lebo keďže sa tam spravil. Teraz nič. Budeme starať o B20, no a sporávať nevidia, asi neviede. Lebo MVP plus tam vyšiel MVP plus. Aspoň sme ešte na 4v4, bo to by bola horšie, ale tu môže byť také napríklad cute. A týchto si udávať nepozeral, sú veľmi nedobrý tých hráči. Možno oni sa nachytajú aj za korunu? No neviem, ale za to napríklad. A tí práve sú niekedy určite, no. Tak dobre, ale toto, ale dobre nebude taký veľmi. Keď tam sa takého bude dobrý teammate, dobre. OK, bro. Let's go. Zimový auty normálne dneska z toho, no a odkažím. Čo to môže hovoriť obraná, aby to podobne zvedieť nič, a potom si budeš plakať, že nemám na to, ale uvránú, ale na to je nič kvôli tebe. No. Som ti... Budem mať sa do toho obránú, dneska to nebude. No, len tak tam ten, len tak tam ten prežil. Zase tak, drill. No, dúva sa drill, ale nie. Drill. Ste videli, že to skaka, takže dneska asi nič moc nevyzerá, to jak nadejne jak minulé. No, že vôbec, ale že vôbec. Ešte že tak. Ešte že umrel. Ešte že som sa nenachytal jak tú minulú. A už vycali štýlovo som povedal, no ale musíme kontrolovať aj ten stred, lebo oni sa budú možno dostanú aj tak, lebo oni to majú vybudované dve cesty. Jak to pekne tu takú jednu skladačku. No. No ako sa krásny kill, no ale to musím povedať, že asi to bol najlepší kill. Teoreticky týmový trebalo aj ten, lebo on teraz ide umrieť asi. No ako máme aj dobrú obranu, čo ten prvý teammate musí zakryť budovu. Ale asi bude mať potenciál, lebo asi možno bude vidieť našu obranu, že jak takto, alebo napríklad takto. Ja musím si kontrolovať aj toto tu. Toto musí veľmi kontrolovať, lebo oni potrebujú, majú tú reku. Dobre, to nemohla ani umrieť. Akože krása. Treba vyhrať, to bude raz minulé, že vyhrali túto prvý, presne sme prehrali jeden a potom no nič. Čo mi nedaruješ. Ale to nevadí, aspoň, že vyhráme takúto seriózne dobrú hru. A ja som tady mohol hlavne vyhrať. Som si myslel, že to bude ďalšie MVP++. Hypno. Jasne. Jasne. Okrem mňa mali... Ne, len ten Storm Better. Dobre.
som sa mi nemyslel. Dokonca som bol aj nebol som dobrý killer, no ale skoro som mohol byť dobrý killer. No ja nejdem ani na žiadne duely tam jak minule. Tam tá hra bola dobrá, no ale nečakal som to. A ja ani ten, no my sme dali naraz. Ten Dri jedno dal tiež veľa kills. Ale keď proti nám teraz bude hrať ten Dri aj 100 metrov, tak to normálne máme prehru vybavenú hneď. Alebo aj ten Chlodog, nebol až tak do Chlodog, alebo je to veľa. Tak ten tiež nebol až taký zlý, jak sa zdal, no hľadte, ako to vyzeralo, budeme zlý, no. Ale máme 100 meters. Please. Party. Tým budem nás predietala, môžeme dať hlavne taký už pomôžiť. Tyle chvíle to využiť na svým alebo pašopa. No, takže toto nevyzerá na výhru, no ale dobre, oni tam majú. Oni asi uvedeli, že vyzerá, čo máme. No, skoro jeden som nedobrý hráč, fakt. Som že to aspoň bude normálny, ktorý to aspoň na čo bude robiť, ale no ale nič. Ale si tam teammate teraz zase robí svoje. Nech sa diví ten srap. Keby dávali záujem tam hrať, no tak. No nemáme šancu. Asi musím potom, keď... Ja teraz musím využiť stratégiu, lebo oni tam teraz ich, no týme nám musím počkať na týma. Ja tam len tak nepôjdem. Teraz jeden umrel, čo určite stojí na našu obranu. No, krása. Nie! Aké? Vlastne povedal, že ty ideš ísť k tátom? Nie. Prečo si to povedal? Neviem. A prečo myslíš na to? Preto, lebo sa ešte si povedal, ale sa nie úspejte na to, aby bral, že sa mu to povedal. Prečo si povedal, že ideš k tátom? No. Tak, skúsme sa hľadať. Prejbej tak. Takže to je nič. Takže dámy a páni, nevyzerá to také. Nespadol, nie, ani za korunu. Takže když dámy a páni, musí toto byť veľmi rýchle video, ale fakt rýchle. Ale je fakt rýchle dneska toto video, ale čo je rýchle. Šmíhom, lebo už ho musím pripravať na čo. Tak to nič, dámy a páni. Hoci to vyzeralo na dobré video, ale nič. Ale nic podľa mňa nedali, zajtra bude lepšie. Ale potom už september dosiahnem určite 100 000 kills. Ale nemáme ani veľké také šťastie.
určite diskonektoval, lebo ešte raz, lebo ho to nebavilo, ale veľké nešťastie sú to baví. Ešte takého múderné, len ten 100 metr. Jasnačko, ja si to zabil. Bez toho to by nebolo byť. No ide tým aj. Mám aj krompač, takže asi vidíme na to. Uvidíme, že do vás bude výhra. Jasné. Taho teraz, užite 100 meter, nie, on umrel. Dobre, anti-antole, choď ešte ho, nie, ten Drizza teraz fakt snažil, lebo on teraz nemá nič, čo tam robí. Asi ten Mindzone tam neviem ani čo robil. Takže tak, začali. Ale čo to majú? Alex K. XD. Co to majú ešte? Ktorý si ktorý vyzeral, keby toto som neskal, tak to by bolo najodpornejší meeting vo všetkých. Najodpornejší je na svete. Ale skočil na mňa dobre. A zabil ho. Ten jeden. Máme výhru. Teďka si nebude očkovanie, ale veľmi ho vyhrávaní, no krásne, že som veľký. Ešte jasne, že som bol dobrý killer. Tak tady mám šancu. Mám dobrý killer k tomu. Mám to achievement. Koľko achievementov dámy a páni? Už asi 2 výhry alebo koľko. Ide to pomaly, ale dobré aspoň. Alebo čo? Keď ja mám internet? Mám, ale no nevyzeralo dneska, ale nebude to asi dneska na kill, ale práve aspoň veľa killov. Vyzerá to asi na výhre, ale asi len na postele na výhre. Vyzerá dneska na takých 4 až 5, možno až 10 kill sa vyzerá. Na výhry to vyzerá určite veľa, viac ako minule. Bude to tá minulá hra, vyzeralo som veľa hier a potom takto to dopadlo. To bude to minulé video, Expedition of Treasure of Lost Treasure and Kills. To bude úplne toto video. Jednoducho je vo všetkých posteliach, takže Amazing Double Point. To si čet pamätám, alebo viem, že dva znám nejak to. Tak bude. Áno, teoreticky by sme mohli dnes to vyhrávať Ríza a rovno, ale aj potom prehrať, ale vyhrali sme zatiaľ 2. Ja som na tom jednu no. No ale dneska to vyzerá asi na killovanie. Ale možno aj na výhry, aj na postele. No to bude ako to minule, že bolo aspoň veľa kills. Disconnectors, tak dobre. Party už je stratená. Len vytrajú proti takýmto tam lozajerom. Tak som disconnectoval, asi nás nemal rád, nemal som toto robiť. A múdrosť je 0,5%. Kúpilom. Kvôli sa na nich, veď ono to je veľmi zdravé bličiť. Ja som toto nepotreboval, aby som disconnectoval, ale ona to potrebovala. On mohol byť dobrý ten zahrať, ale bodí sa na nich. Nechcem tak riskovať, lebo on... Dobre. Ešte, ja som hovoril, na čo to nebude dobre. To je aktuálne.
A to on prežil teammate, braň. Určite sa fajn, že tak sa určite a ja sa vzdal. Ja som zabil, pamätám si. To bolo to najdivnejšie zabitie. Som mohol dopustiť ešte tie vedy, ja. Som si myslel, že už som ju zničil. Kills. Môžeme na ovedo dobradiť dneska. To si tiež veľa kills. Samozrejme, že nie som ešte ani dobrý killer a som nevoľná. No ale neviem, ja budem to riskovať. Keď umriem, tak idem na ostrov. A tam už budem automaticky. No ale teammate teraz ma spánu, takže je to možno zvládne, neviem, ale neviem, čo mám robiť teraz. Ja teraz mám teoreticky plány zhodiť. Môžem tankov. A ešte kratšie. No, spadol, dobre. Rýchlo PTI. Nie, dobre, stestutoval ho konečne. Zabil teammate. Wow, dobre. 5 kill som mal voľne, budeme dať 5 alebo 6. Teraz to bude. Teraz naše lejky budú upadať. Neviem, čo bude. Počkaj, že prídem na mňa, to na mňa nadbia. Takže budem mňou umrieť. No idem umrieť. Ale ihneď. Ja som tu. I didn't let them see it. Udah budeme veľmi málo si dajú byť. To sa nedá. Dámy a páni, dneska to vyzerá veľmi dobre. Akože tým ja sa postaral o nich. Jedna z desperatov. To je fajn. Musím povedať, lebo asi si myslela, že som taký noob, ktorý tu bude. Ani si nestane to. Ešte lepšie. No, ani mi neubral srdiečko. Skoro. To sa si ubral sám. No, ak toto je možné. No, nenormálne. Prehrať, no ale akože to chceme to robiť. Musí byť takedy prehra. To máme 7 kills. To sú veľký úspech. No, jasnočka, že som dal späť na chuba. No, akože to bol najlepší killer, no. Nemali ho zabiť. To bola chyba. To bola chyba týma celého. Ale to bol najlepší killer už. Už tak im treba. Už im tak treba, všetci mali. Je ten dobrý. Ale jasne, že mal vík. To posledne nečakali, mal vík. No teraz z Yellow vlastne nebude nič robiť, to je nejaký podvodník. Počkaj. Lele tam nebol, čo je super, lebo máme takú šancu aspoň na výhru dnes teraz. No on nevie ani čo robí. Teraz máme začiatočníka, ale aspoň tým je tam ten jeden dobrý. On nevie, čo má robiť tam ten. Myslí, že sme taký tramtarie. No
No tak nie je šanca, to je asi taká skupina. Ja mám pre nich pripravenú, ale len spolobol aspoň na skode to. No. Ja musím povedať, že je akože dobrá obrana, ale keby nám nič... No ako, ja viem, ja viem, čo bude mať. On tiež možno bude mať farbovky, takže tak. Nič dobré, seriózne. Seriózne ja potrebujem, no. Wow, teraz to všetko a ten tam ten... Ja viem. To čo robí? Už mám dosť. On čo robí? To je vydal na strede. No. Ani obranu, toto je svinia. Toto je svinia. Ale už povedať, ale ten Lele akože nie je ani tak dobrý, sa môžeš mi povedať. No, ten Lele je najlepší, určite najlepší hráč. Ale zabil ho konečne aspoň takto. Vtedy by aspoň otravovať. Ale oni teda umreli na toho Leleho. No, fakt. No, umierajú ďalší už. Pomaličke umierajú ďalší. Tyradnú baci. Ja viem, čo máš v pláne. Určite nie tam. Myslím, že už toto vyhrajeme ako každý, ale no. No, dáš ho. No, toto je možné. Toto už je nelegálne. Čo robí tam ten, no to ten. Čo teď nemám na to slov. On to všetko ničí. Púri sa na neho. Púri sa na toho škriatka. Skavol, ja sa vyhováraj. Ja to nemôžem odchodiť od toho minulého. Akože ten Lele musím povedať, že on je dobrý. Akože je lepšak, ty najlepší. Na teraz musím využiť a už musím teraz robiť endstone, ale on bude mať krompač. To je ten Lele možný. To je nasmiel už ten Lele. No. Zabil ho. Tento tu. Musím najlepší. Ale ja viem, čo máš teraz v pláne. Oni sa hadajú. No jasne, ja si umrel. Ešte tam to bolo, tak toto je teammate. Okrem toho jedného, ale tak to sa, čo sa dá robiť? Už to prosím nenič. Už to nenič, ale teda vás dobrý teammate. Dobrý teammate. Ale už to neničí, už sa trošku aspoň my. No chudák tým, no akože sa dá robiť. No to sa dá teammate. No to bolo... Jasne, ani Boh nemôže vzdížiť kvôli tebe. No, aspoň vieme už aspoň. No tak toto, okej, tak toto bol krásny kill. Toto ten yellow. Bude len treba nožnice, bude vybavené, kúpime si, aby sme potom ešte mali permanentnú jednu. No nie, žiadne nauko, teammate.
To čo má znamenať? To bude dno. Žiadne wow. Že to teraz nemyslel. Toto som nemyslel, že vôbec. Ale že vôbec. Skoro som to nemyslel tak. No keď toto nebudem asi pozerať na to video. Vyzeral to na vizuále, čo velikánsko. No jasne. Akože bola to veľmi dobrá hra, musím povedať, ale akože to sme nemali ani šancu. Ste to videli. Bol tam ten jeden, ktorý ma chcel všetkých podkúpať, ja som sa nenachytal. Tak toto teraz nebolo dobré, ale aspoň to dal 8 kills, to bolo aspoň dobré. Ten to ma zvládol ešte. Chýbalo mu toto. Ale aspoň je už to nie je ten, ale Jož nebol až taký dobrý, jak sa zdal. Nebol dobrý až taký. No akože nebol. Ten, čo mal to teraz čakám, akože neviem ani teraz. Lebo teraz tam bolo asi možno dobrí hráči. Ani to nevyzerá na dobré okno, ale že vôbec. Ja nebudem robiť žiadnu vlnu na tú obranu, ale akože teammate je taký noob. On toto bude len obranový teammate, ale oni sa padajú do tých voidov a voidov. Vychádzam jednu stranu, že ono, no dobre, ešte pomalejšie blíže, tak ja. Ja dám rýchlejšie blíže, videli ste ma dneska blíže, trošku som sa zlepšil s tými blížami, aj ja. A tam ten iná ničo robí, nemá mozog. To ten taký je hro. Čo rob ti hovorím. No, aspoň tento má lepšie blíže, ak ten. Dvaja avkovací hráči, no, jasné. Jasné, že ani toto sa nevyplatí. No ja viem, čo budeš bez fireballky presvedčilo, o tom sa musím presvedčiť. Tam je. Vidím, ja som veľký strach. Ani nie sme taký dobrý. No ale sme na strede, postavil som celý cieľ, ale ešte jasne sa mohol skoro nachytať. Nachytal, bo sa tam tým aj potom zachránil. Ako spel som toho jedného. Idź mi do... No krásne. Nerobíš to, aj Jan. No dobre. Tu konečne aspoň to snaží. Zabiłeś to, a ja na dobre. Ty ma zabił. No, nie. Teraz to nie bardziej, ale jakoś dobry team sa snažil. Lepší jak včera, že o dosť. Včera to, či predvčerom, no ako som krásne prežil. Lepšie ako predvčerom, že tak sa povedať. Jasnačka. To som to krásne eliminoval. Dal som si teraz. Ja to vidím, to teraz ide určite na YouTube, ale treba mi teraz poňazovať videa, že dámy a pani. To som nemusel točiť nové. Dobre video nás. Wow, malo vymazané. Bolo rýchlejšie. Ja si úplne mením tie FBP púška, ktoré máme nešťastie, ale je veľké. Ja som bol ešte najlepší killer. Toto ide už určite na YouTube, ale že určite. 3 výhry. 1 z 8. 2.
toto ide určite najdobre, keby mi to takto nedovolil, ide to už určite. Toto najlegendárne. No, dobre, teammate, ešte len tak, že teammate nerobí dačo. Čiže to mi minúť jak ten minulý. No party asi budú dačo robiť identicky, vidím, že budú... Oni to budú taký dobrý teammate. Stále, čo sa on zbláznil? To zbláznil ten noob, alebo čo? No oni to tu čeli, tak ten teammate je normálne. No teraz to nečakal, teraz sa bude potiť. Teraz sa bude potiť tá čelná velikanca. Teraz sa bude potiť. Od teraz. Od teraz sa bude potiť tá veľká šelma. Necháme ma niečo tam ten teammate má. No asi ček bude farbovkovací, takže asi tak. Nevieš. No, presne 2 kg. Presne 2 kg, jak som predpokladal. No, akože sme veľmi dobrý teammate, akože teraz som to potreboval. Za 2 kg, no teraz keď ich zabije tým, to bude super. Nie. To má blízko smrti. Mi dala ešte väčší pozor. Válke teraz spravili šimpanze hlúposti. Šimpanzované. To musí počkať na tú chvíľu, kedy oni všetci odídu. No, on si ma všimol. Jasne si ma všimol, ja som to nevedel. Už na to chybu. Teraz aby sa tento nespawnoval, myslím. Konektor sa dobre. No, skoro ho zabíja. Viacej. Do mňa treba ísť. No jasne, jak som to hovoril. No! Možno aj dobrý killer. Tak im treba. Wow. Byl zápach, či nebo až taky zlý. Wow, 4 výhry, dobré.
teraz ten ide. Bubble wraps. Ale aj keď ja nám... Dobre. Tak toto bolo umriete 3000. Ale fakt, toto bolo veľké umriete, dobre. Boli tie jedný najlepšie umrieti. Nenakýdal, dobre. Už aj dobrú obranu tu nespravil, to je dobre. Tak máme postaranú obranu, keby náhodou išli na nás, tak máme asi vedieť koho tamtého. No, dvaja umreli, ale oni sa respajú, aspoň budú potom rýchlejšie ako nami. No, wow. Wow. Tak to, no počkaj, tam oni boli spolu, ale ja teda musím brať týchne tú obranu. Bo on má si väčší level, no ale to až taký dobrý není. Keď sme zničili posiel, aby sme ho zabil, to asi budeme najviac jeho spíša, dobrá. On chce potom ísť na nás, on to chce potom využiť ten hráč. Potrebuje aj... No wow! Mohlo byť skoro, ale fakt toto bolo blízke. Ideme tu. No a toto bolo blízke, než som si myslel. Ale že úplne blízko, ale toto bolo najviac asi blízko. No, len na mňa tak klikatý zubač. Ja nemám slov. Ja wiem, co tam, a sama wiem, że to trudno. No, to si myślę, że úplne teammate ma strasznie. Popchał się. No. Fajnie. Jasne. No, to je dobre nám za tú postu vrtanú, akože to sa nedalo nič robiť. Ja som vedel, že aj on si poslal celá to tam na tajňačo, takže nič sa nedá robiť, ale akože môžeme ešte vyhrať pár hier, no. No nemám dneska, toto dneska nevyzerá na ďalšie hier, ako musím takto spraviť. To
serverom. A oni budú byť serverom súda v skratku. Že môj tým využíva. Teraz sa určite nechcem teraz robiť, lebo podobať minule ste to vidieť, aký ten šancu. No, závodne, aby to sme nemali šancu. No, dead that. To bude najlepší killer. Určite, ale to sa nedá, niečo teraz nezaujímavé, to teraz nezbralo dobre. Chcem aspoň pár chvíľ do lápku, že nikdy nemôže, ale fakt. Ide aj tak na YouTube video, ale že určite. Bez debaty, basta. Aha, tak teraz máme veľkú šancu. Takže ja som teraz musíš robiť vám bríde, ty spravte aspoň dobrú obranu. To aspoň taký... Ja keby ste nemali slab dosť, tak ja to budem určite robiť dobrú obranu. Ale že určite som to sa spravil dobrou obranou. To mi nepovedzte, že toto už je málo. No jasné. No aha, a on tam najlepšie spravil dovedu. Tak sa má robiť obrana. Wow, toto bolo dobrá. To teraz bolo dobrá.